Odštarcovať sa nám podarilo, košiček máme taktiež zvládnutý. Savice napojené, ideme dopredu. (16.461). Trochu sme čakali na pravého proudera, je to vidno aj na zostreku. 16.461 je z pravej strany. Rýchlejší bol na ľavej, bol významne rýchlejší, tak si ho pozrime. (15.378) je na ľavej, 15.378, výsledný z pravej 16.461. SDA Brušperk ženy